Ahojte všetká späť, vítam dneska máme tu toto mini autíčko a môžeme si ho ísť otestovať, tak poďme na to. Ešte by som vás chcela ja privítať, chceme ísť otestovať toto maličké auto, je to v mierke 1:76. Je to veľmi zaujímavé autíčko, nebudeme sa teraz tváriť, že si ho ideme rozbaliť, urobiť unboxing, nie. Môžeme si povedať niečo o tom aute, ako jazdí, aké má vlastnosti, čo bolo v krabici, Oli akurát otvorí krabicu, samozrejme bolo tam samostatné autíčko. No a potom tu máme takéto mini rampičky, čo si ich môžeme teraz nastaviť. Áno, boli tam ďalšie rampy, jedna taká ostrejšia a druhé takým menším nábehom. Čiže takto ich máte a máte pekne pár. Čiže dve takéto ostrejšie a dve takéto jemnejšie. Daj tú jemnejšiu. Samozrejme tam bola vysielačka. Musíme pripomenúť, že pri tejto vysielačke bola ináč dosť tak jemne, čudne zabalená vnútri, ale akože nič v zlom. Ale bolo to tak odpojené, toto, ale neviem, ak sa to odpája teraz. Aha, takto. Takto to bolo odpojené. Idú tam 4 3Ačkové baterky alkalické, takže paráda, takto si to spojíte a máte to pripravené. Ešte sa k nej za chvíľu vrátime a ešte v tej krabici, čo tam ešte bolo? Samozrejme nabíjačka, kábel, lepšie povedané, nabíjací USB-C. Len teraz vás chcem poprosiť niekoho z vás, kto by mi vedel zodpovedať jednu otázku. Bol tu tento kábel USB-C a následne tam bola ešte redukcia z USB-C na USB-C. Toto neviem pochopiť. Prečo tam je redukcia z USB-C na USB-C? Ak by vás niekoho napadlo, na čo funguje redukcia z USB-C na USB-C, tak vás poprosím, aby ste mi dali do komentára teraz vedieť, na čo to slúži z USB-C na USB-C. Proste to nie je redukcia, to je jak iba predĺžovadlo o 2 cm alebo tak, takže toto fakt nechápem, na čo tam bolo. A ešte čo tam bolo, Lilko? Bolo tam samozrejme manuál, si tam nájdete v krabici. No a môžeme ísť jazdiť. To je asi všetko. No tak tuto máme malinké, tuto si to krásne zapnete. Áno, no môžeme ísť teraz postupne povedať, tuto si to krásne zapnete, ukážeme to aj na video. Ukážeme to aj na video potom, tuto máte taký malinký gombíček a auto, musíme teraz povedať jednu veľmi podstatnú vec. Auto je plno regulovateľné, čiže viete s ním slabo zabočiť, je to komplet, totálne, proste úplne na full regulovateľné. Viete s tým slabo zabočiť, silno zabočiť, viete to jemne ovládať úplne, čiže je to plne regulovateľné, či plyn, či zabáčanie. Ďalej by sme chceli povedať pri tomto autíčku, že to je mierka tých 1:76, čiže je to niečo také veľké, jak angličák, alebo jak angličaky. Angličaky sú približne takéto veľké niektoré. Ale je to veľmi zaujímavé na to, že je to plne regulovateľné. Nabíja sa to zo spodu cez USB-C. Je tam vypínač. Áno, presne, tam sa to dá nabíjať takým štýlom. Ja to veľmi neodporúčam toto nabíjať cez túto vysielačku, lebo ja vám poviem jednu vec. Vy si toto doma viete nabiť cez mobilovú nabíjačku, to autíčko. Nemusíte opotrebovať baterky vo vysielačke. Ale ak si to auto niekam zoberete, niekde na výlet, niekomu na návštevu, dieťa si to zobere a keď náhodou nechcete odtravovať návštevu alebo niečo, tak takto to zatlačíte, vystúpi odtiaľto USB-C konektor a na ten USB-C konektor vy si auto takto napojíte a teraz sa takto nabíja. No a ako som povedal, tuto si to viete krásne dať na tú vysielačku, zatlačíte ten gombík, odtiaľ to vyšplhne USB-C konektor a jak si to tam dáte, tak treba to trošku pritlačiť tam, aby to pekne zapadlo. Teraz to tam je, ale ešte stále sa autíčko nenabíja. Pozor, autíčko musí byť samozrejme vypnuté, my ho máme zapnuté, vypneme ho, vypli sme ho zo spodu cez ten gombíček malinký a jak je vypnuté to auto, teraz to tam pekne nacvakne na ten USB-C konektor. A tuto na vysielačke vpredu je napísané zapnuté, potom je ďalšia možnosť vypnuté a potom je charge. Čiže teraz, keď to dáme do tohto stredného, že charge, tak vtedy sa nabíja autíčko zo spodu. Čiže autíčko aj tuto bliká, je trošku vidieť, neviem či odtiaľ to je, asi nie. Tak krásne bliká. Je viacej verzií týchto autíčok. Presne toto, ktoré máme my, je 4-kanálové podľa všetkého. Zapni ho, Olinko. Dobre, je zapnuté a je 4-kanálové.
Teraz autičko takto svieti, ale hneď to môžeme si ukázať presne, že čo to spraví. Keď dáme, moment, môžeme zhasnúť svetlo. Dobre, autičko je takto svieti krásne. No a teraz, jak som vám spomínal, keď stlačíte jeden gombíček, začnú horné majaky blikať. Keď prepneme zase naspäť o jedno, iba svieti, a keď zase vypneme. Čiže horné majaky vieme samostatne ovládať s tým, že zapneme, alebo len to takto bliká. Následne, keď ich máme hociak zapnuté, to je úplne jedno, cez druhý gombíček napríklad, cez tento, ideme s tým robiť, keď to stlačím. Čo sa stalo, Olinko? Zaplo vzadu svetla, áno. Dobre, nehaj. Vzadu svetla. Keď to zase stlačím, zaplo vpredu podsvietenie. Keď to opäť stlačím, blikajú predné svetla. A keď to opäť stlačím, tak blikajú zadné svetla. Dobre, zase to stlačíme. A teraz zase majáky blikajú. Čiže blikajú teraz, zase som to stlačil, teraz blikajú všetky. A keď to teraz takto dáme, tak samozrejme je zase to postupe zase, predné, zadné zaplo, teraz tie podsvietenie zaplo, blikajú predné, blikajú zadné, blika podsvietenie, blikajú všetky. A potom blikajú len predné. Čiže takto si to viete krásne vy celé ponastavovať a podobne. Čo sa týka tej vysielačky, na vysielačke samozrejme si máte, tu sú tie kanály jednotlivé, s ktorými som ovládal svetla. A tuto je, ako som spomenul, nabíjací gombík, či je zapnuté, vypnuté a v strede sa nabíja. Taktiež sú tu potom trimmery, potom sú tu obmedzenie rýchlosti 20, 50 a 100%, reverzy, trimmery, potom limity sú tu, takže fakt táto vysielačka je geniálna. Čiže ešte som chcel aj pripomenúť takú vec, že som hovoril, že je viac verzií týchto aut. Niekedy treba dávať aj pozor, že sú len trojkanálové, toto je štvorkanálové. Tak som sa len dočítal, či to reálne je aj rozdiel medzi tým, neviem. Dobre, Lenko, skús skočiť. Ukáž, no. Wow! Počkaj. No. Ja si dám inak. Takto mám dať. Tak skúsme na tú menšiu. Čo? Ale tá menšia ma nebaví. Prečo? Lebo tá menšia iba takto na polku. Dobre, však ale skús vzdialiť od seba. A tak, skús, počkaj. Ja si toto tiež otočím inak. Aby som... Musím poriadne rozbehnúť. No. Poriadne sa musí. No, môžem? No. Preskočilo. Dajme takto. Tak, no skús. Kam spadlo? Ani ho nevidím, tam je dole pri nohách. Počkaj, dúfam, že sa nerozbilo. Nie. Ide? Jasné. Normálka, ľudia, keď si kúpujete toto auto, nesničiteľné. Áno. Práve, že na parketách a na dlažbe to ide oveľa, oveľa lepšie. Ide to oveľa lepšie, jak na tejto gume. Ani necháva väčšie inak, lebo je to guma na gumu. Je to guma na gumu a nechce to skočiť dobre. Nevadí. Počkaj, mám nápad. Počkajte, ľudia. Dáme to takto. Áno. A naskočím. Dáš mi ten obálek, prosím? Jasné. Ďakujem. No, teraz ľudia, takto sa robí statočná rampa. No, 3, 2, 1, štart. A ešte, aby sme nezabudli, autičko sa volá Turbo Racing. Je to od 14 rokov. Píšu to, že tam je 75 mAh baterka. 75, čo je strašne málo. A ďalej by som ešte chcel poznamenať, 2,4 GHz prenosová frekvencia na vysielačke a na príjimači. A ešte zaujímavosťou je pri tomto autičku, že vraj dokáže jazdiť 40, 30 až 40 minút. Čo je za mňa celkom veľa, a to som fakt nečakal, že toľko by to aj vedelo jazdiť tak dlho. Wow, dobre, super. Tak skúsime na toto väčšie, opačne. To asi ti nevyšlo. Dobre, my vám ďakujeme krásne za pozornosť, ďakujem, že ste si pozreli video o tomto super geniálnom krpatom aute.
Dá sa s ním krásne zabaviť, fakt sa s ním dá krásne zabaviť. Treba byť k nemu, si myslím, trošilinku jemnejší, lebo je to malé auto, ale keď aj na to malé auto pozerám, ono má reálne jemné odpruženie, čiže to auto je vpredu trošku odpružené, čiže trošku sa tie kolieska takto vedia hýbať. Ale to je fakt len malinko. Ale na to, že to je také malé, tak je to docela prepracované a vydrží to autom fakt celkom dosť. A nemyslím si, že by ste ho dokázali rozbiť. Lebo jeho váhou a tým, jak je malé, keď aj padne, tak si myslím, že sa mu vôbec nič nestane, aj keď plnou rýchlosťou budete furt len narážať. Tak si myslím, že to auto je nesmrteľné dovtedy, kým ho niekto neprišlapne. Takže na to, aby ste ho neprišlapli, na to si treba dať pozor a veríme, že to autíčko vydrží fakt veľa. Ďakujem vám krásne za pozornosť, ďakujem, že ste si pozreli toto video, že ste na ňo klikli. Ak sa vám toto video páčilo, poprosíme vás o zdieľanie a o odoberanie YouTube kanála a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.